To už bola posledná reportáž dnešných krímy z nového spravodajského štúdia. Pripravené sú už noviny s mojimi kolegami Andreou Belániovou a Ľubošom Sarnovským. Ja vás vítam. Ja vám želám príjemné vysielanie a ten nádherný priestor si užite. Ďakujem. Ďakujeme, Stanka. A ja sa na vás teším opäť zajtra o 19:00. Dovidenia. Dobrý večer. Dnes má televízia Joj veľký deň. Okrem toho, že máme 22. narodeniny, tak spúšťame vysielanie z tohto nového, moderného štúdia. Pozrime sa teraz na najdôležitejšie témy dňa. Rusko je pripravené obnoviť parlamentné vzťahy so Slovenskom. Lavrov po stretnutí s Blanárom. Vláda sľúbila, že pri prechode na elektromobilitu nezaspí. Odborníci tvrdia, že je čas na megabudíček. Pred 2 rokmi bola vážne znečistená rieka Slaná. Mimoriadna situácia v oblasti stále trvá. Juraj Blanár urobil to, čo od ruského vpádu na Ukrajinu ani jeden z trojice jeho predchodcov. Stretol sa s ruským ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom. Jeho predchodcovia naznačujú zmenu zahranično-politického smerovania Slovenska. Premiér Fico hovorí o vyváženej politike a pripomína včerajšie stretnutie ministra obrany Roberta Kaliňáka s americkým rezortným kolegom Lloydom Austinom. V pokračovaní novín vám povieme, čo sa tento rok zmení na našich hraniciach. A dáme si aj jazykové okienko. Už teraz premýšľajte, čo by mohli byť garaliže, garpelc či búco. Všetko vysvetlíme už o chvíľu. Zostaňte s nami. Po krátkej prestávke sme späť, pripravené sú ďalšie témy. Škandál v Nemecku. Rusko získalo záznam z rokovania ich dôstojníkov letectva. Drony útočili na oboch stranách, zomierali ľudia v Odese, zranených hlási aj Petrohrad. Vznikol unikátny slovník stredného Požitavia. Ženy tam na krku nosia garaliže. Slovensko čaká z pohľadu ochrany vlastných, ale aj šengenských hraníc náročný rok. Chystajú sa preto viaceré zmeny, ktoré sa dotknú takmer všetkých obyvateľov. Pochopiteľne najvyššia miera kontroly bude na našej východnej hranici s Ukrajinou. Má dĺžku takmer 98 kilometrov. A skvelý bude aj dnešný šport. Je tu s nami Lenka. Vitaj. Ahojte, ďakujem veľmi pekne. Želám vám všetko najlepšie. Tešíme sa, máme národky a tešíme sa aj z nového nášho štúdia. Ale tešia sa samozrejme aj futbalisti bratislavského Slovana, lebo v najväčšom slovenskom derby zdolali na tehelnom poli trnavský Spartak. V Austrálii dal svoj 4. gól v sezóne Robo Mák, využil chybu súpera a prispel k víťazstvu FC Sydney. Na turnaji v americkom Austine sa Karolina Šmídlová prebojovala už do semifinále, ale po súboji s lotyšskou tenistkou mala zmiešané pocity. Prečo, to zistíte už o chvíľu. Na Jojke vás potom čaká historický film Posledný súboj a na Pluské romantika Rande v Ríme. Ak ste zvedaví na ďalšie nové štúdio, tak si pozrite Udalosti 22 na Joj24. Bude to jeho premiéra. Želáme vám ešte krásny večer a sme radi, že ste boli s nami. Dovidenia zajtra.